prvá útočná formácia. Kopecký už tam má Branka Radivojeviča, ten nakorčuloval za bránku Bielorusov. Môže prihrať strela, vynikajúco opäť Koval, dobrá strela Michala Hanzuša. Tak prvá útočná formácia teraz pritlačila súpera na modrej čiare Baranka. Baranka dáva Sekerovi, Andrej vystrel, strela, gól! Andrej Sekera, 1-0, 7. minúta. 1-0 Andrej Sekera od modrej čiary, ale teraz chlapci ukázali znamenitú prácu. Perfektná práca v obrannej tretine Bielorusov. Chlapci si to rozhodili na niekoľkokrát, jednoducho nevedel súper, kam má skočiť. Sekera si ešte urobil kľúčku na modrej čiare a potom nádherne namieril. 1-0 vyhrávame, to je veľmi dôležitý gól na tomto šampionáte. Andrej Sekera, Slovensko v 7. minúte zápasu vyhráva gólom Andreja Sekeru od modrej čiary 1-0. Naskakuje prvá útočná formácia, Kopecký tam takmer získal puk v rohu klziska, nepodarilo sa, takže Bielorusi sa na túto chvíľu ubránili, ale my sme puk opäť získali, výborne tam urobil stres nášho gólu, Sekera, šanca, Radivojevič, gól! Gól, gól, gól! Branko Radivojevič, 2-0 pre Slovensko. Tak opäť prvá formácia zariadila, fantastická akcia Slovákov. Vynikajúco si tam chlapci opäť rozhodili. Branko Radivojevič, druhý gól na šampionáte. 24. minúta. Branko Radivojevič dáva druhý gól slovenského tímu. Tak naši si to tam rozhodili dvakrát, trikrát v útočnom pásme a Branko Radivojevič perfektnou strelou z pravého kruhu. Tak toto sme potrebovali ako sol dať ten druhý upokojujúci gól. Ale hráme od začiatku veľmi sústredene, veľmi pozorne. Hráme zatiaľ naozaj na jednotku. Puk sme odpálili do strednej tretiny a to je v tejto chvíli najpodstatnejšie. Ubránili sme sa za stavu 2-0 pre Slovensko. Bielorusi nahádzajú do našeho obranného pásma. Je tam starosta, pri ňom aj vydarený, ale ten puk na túto chvíľu nezískali, pretože Stepan ho rozhráva na modrú čiaru. Našťastie ten puk preletel do strednej tretiny a my môžeme ísť dopredu. Michal Miklík sa ho snaží získať, aj sa mu podarilo, už je tam Mikuš a na ľavej strane je tam Tatar. Tatar rozohráva na vydareného, ten dáva starostovi, starosta Tatarovi. Chlapci, vystrelte, už sme na pravej strane klziska v obranom pásme Bielorusov, Tatar za bránkou, má tam Miklíka, prihrávka pred bránku, Bielorusi mali trošku problémy, Graborenko práve s tým spracovaním puku a tak ho radšej odovzdáva. 5. minúta druhej tretiny, stále vedieme 2-0 Mikuš, pekná akcia našich, ešte jedna doražka, gól! 3-0, vážení poslucháči, takto už je čo povedať. Michal Miklík dáva svoj prvý gól na majstrovstvách sveta, tento košický útočník backendovou strelou. Michal Miklík, ktorý triafa, drží hokejku v pravej ruke a triafa väčšinou tvrdo. Z pravej strany tento raz zvolil po tej prihrávke backendovú strelu a teraz sa Koval môže červenať, pretože ten puk preletel z ľavého kruhu pomedzi betóny bieloruského brankára. Vedieme 3-0. Chlapci rozohrali na modrú čiaru, kde je Andrej Sekera, strel z nášho prvého gólu. Andrej Sekera v rohu klziska, má tam pred bránkou Kopeckého. Kopecký mu pomáha v rohu klziska, naši vytlačení, ale puk držia, majú pod kontrolou. To, čo sme hovorili pred zápasom. Kopecký, Radivojevič, Kopecký, 4-0, vážení poslucháči, gól, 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 4-0. Perfektná akcia opäť prvého útoku, ťuk a je to tam, 4-0. Tak v tejto chvíli máme Bielorusov, ako sa hovorí, na lopate. Naozaj len pokračovať v tomto výkone. Fantastická opäť kombinačná akcia našich. Nenápadná. Tomáš Kopecký, tretí gól na šampionáte, štvrtý v reprezentačnom drese. 26. minúta, Slovensko vyhráva nad Bieloruskom neuveriteľne 4-0. Čakali sme oveľa vyrovnanejší priebeh, čakali sme výhru, túžobne sme očakávali výhru, ale tesnú, pretože tie zápasy proti Bielorusom vždy tak bývajú, ale dnes hráme famózne, vynikajúco v obrane a v druhej tretine aj efektívne v útoku. V Helsinkách zatiaľ bez gólov 0-0. Sám som zvedavý, že či zvolíme opatrnejší spôsob boja, alebo sa pustíme s vervou do francúzskeho tímu. Francúzi potom, čo zdolali tu na šampionáte Kazachstan 6-3, Švajčiarsko v zlomovom dueli 4-2 a včera Bielorusko 2-1, majú 9 bodov, sú len 3 body za Slovenskom a cítia svoju šancu. Za bránkou Sekera po zisku puku
Útočíme, ale cez stredné pásmo sme sa zatiaľ nedostali. Až teraz sa snaží Bartovič naozaj tam forcheckingom puk získať, nepodarilo sa, opäť sa bránime. Francúzi začali zostra, samozrejme cítia svoju obrovskú šancu, v podstate roky hrávajú len o to, aby sa zachránili v skupine. Teraz útočíme, strela, gól! Gól z ľavej strany, Milan Bartovič. Tak prvý útok našich poriadny, dalo by sa povedať. Bartovič si nakorčloval do útočnej tretiny, prešiel cez modrú čiaru a strelou pomedzi betóny Hieta 1-0. Hadzovať sa bude okamžite na druhej strane klziska medzi hokejky Radivojeviča, proti nemu sa postavil z francúzskej strany Belamár, rozhrávka na modrú čiaru neprešla, tam číhal náš Zdeno Chára spolu so starostom, 4 proti 4, vraciame sa pre puka za našu bránku, výborne starosta rozhráva Chárovi, tak teraz môžeme ísť dopredu, Kopecký s Radivojevičom, dvojica hráčov, rozhrávka na Kopeckého, Kopecký popri mantineli, preletel, prihrával cez Bašeta, ale v puku sme sa nedostali až teraz, Zdeno Chára prišpendlený o mantinel, ale máme puk vo svojej moci, Radivojevič, prihrávka pred bránku, výborne to Kopecký urobil, ale skvelý tento raz. Hiet, ešte jedna strana, šanca, naši gól! Kopecký 2-0. Tak teraz sme zahrali veľmi dôrazne v útočnej tretine, 7. minúta. Tomáš Kopecký zvyšuje vedenie Slovákov pri hre 4 proti 4, ale teraz sme nedovolili Francúzom prakticky nič, vymiešali sme ich poriadne v ich obrannej tretine. Chlapci ukázali dôraz a predovšetkým perfektné zakončenie, najskôr Branko Radivojevič prudko vystrelil ešte ľavý betón. Hiet ale potom už nemal nárok. Tento francúzsky brankár, strela Kopeckého bola presná, prudká. Slovensko vyhráva 2-0. Skvelý úvod Slovákov. V 7. minúte zápasu v Helsinkách vyhrávame 2-0 a mierime do štvrťfinále. Tak prvá minúta presilovky nebola dobrá, tá druhá môže nám priniesť gólový úspech. Držíme horko, ťažko útočné pásmo. Branko Radivojevič je tam s Hanzušom a Kopeckým. Prvá lajna, tak tá by mohla skórovať Kopecký dá za bránku. Branko môže hľadať pred bránkou Hanzuša. Naši si to posúvajú. Je tam Chára a spolu s ním aj Sekera, tak sú tam najskúsenejší hráči. Chlapci, skúste streliť gól. Strela, gól! Zdeno Chára od modrej čiary, vážení poslucháči. Tak konečne to vyšlo, 41 sekúnd pred návratou Ekifieho, Zdeno Chára bombou od modrej čiary, dostáva Slovensko opäť do vedenia. Jednoducho sme tam zakryli výhľad a možno tam ešte Michal Hanzuš ten puk stečoval, je to tak, strieľal od modrej čiary Zdeno Chára a zrejme ten puk ešte v poslednej chvíli stečoval Michal Hanzuš, ale Hanzuš tam odviedol skutočne skvelú prácu. 36. minúta, tak teraz už to nemôžeme pustiť. Vyhrávame nad Francúzskom 3-2. Prestriedávame, na ľad sa dostane prvá útočná formácia, Radivojevič, Hanzuš, Kopecký, v Helsinkách stále bez gólov, končí sa pomaličky 6. minúta zápasu, ideme dopredu, Andrej Sekera svojím typickým spôsobom potiahol do strednej tretiny Hanzušovi, Hanzuš prihráva Radivojevičovi, strana, prihrávka, gól! 1-0, tak to bol bleskový protiútok našich, Radivojevič nahadzoval pred bránku a Kopecký zblízka otvára skóre, Tomáš Kopecký dáva vedúci gól slovenského tímu. Tak len čo našim nevyšla presilovka na konci 6. minúty, Tomáš Kopecký otvára skóre. 5. gól slovenského útočníka na majstrovstvách sveta. Perfektná akcia našich, skvelá prihrávka Radivojeviča. Potom čo celú akciu rozohral stredom klziska Michal Hanzuš, Radivojevič prihrával pred bránku a tam skvele postavený Tomáš Kopecký. Slovensko si lepší začiatok nemohlo predstaviť. V Helsinkách vyhrávame 1-0. A vedieme zaslúžene, hráme zatiaľ skvelý zápas, naši chlapci opäť majú puk vo svojej moci. Hudáček sa preštrikoval až pred brankára a takmer ešte prihral, ešte môžeme vystreliť, gól! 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 Miroslav Šatan popri
prihrávke Hudáčka zvyšuje vedenie Slovákov úplne zaslúžene na 2-0. Bola to skvelá akcia tohto druhého útoku. Hudáček prešiel popri mantinely, skvele tam prešiel cez brániacich hráčov, prihral Šatanovi a ten polovysokou strelou v 10. minúte dáva druhý gól slovenského tímu. Treba povedať, že úplne zaslúžene. Bola to skvelá akcia, Surovi tam ešte predĺžil tú prihrávku Hudáčka a Miroslav Šatan vedel, čo s pukom. Šatan zvyšuje vedenie slovenského tímu v Helsinkách už na 2-0 vo štvrťfinále majstrovstiev sveta. Miroslav Šatan strelcom druhého gólu slovenského tímu. 10. minúta v Helsinkách. Slovensko vyhráva 2-0 gólmi Tomáša Kopeckého a Miroslava Šatana. 5-minútový trest Getzlafa. To znamená, že keď aj naši dohrajú zápas v riadnom hracom čase do nerozhodného konca, začneme 10-minútové predĺženie pri presilovke. A to je obrovská výhoda. 5-minútové vylúčenie Ryana Getzlafa. 2,5 minúty do skončenia. Vážení poslucháči, Slovensko hrá s Kanadou nerozhodne. 3-3 začína sa 5-minútová presilovka. Slovákov vyhrali sme boli. Michal Hanzuš, prvá útočná formácia. Strana. Gól! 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 Andrej Sekera od modrej čiary po vyhratom buli Hanzuša 4-3 a trest Kanady pokračuje. Slovensko využíva presilovku 2 minúty a 28 sekúnd. Pred treťou sirénou vyhráva Slovensko nad Kanadou 4-3. Bol to nádherný gól. Hanzušové vyhraté buli a tvrdá strela Sekeru od modrej čiary. Možno tam ešte bol ten puk tečovaný. To naozaj nie je podstatné v tejto chvíli. Andrej Sekera sa rozhodol pre strelbu. Hanzuš tam clonil výhrad Kejmovi Wardovi a Slovensko, vážení poslucháči, vyhráva vo štvrťfinále majstrovstiev sveta nad Kanadou v pomere 4-3. Tak skvelý výkon našich, naozaj, tak ako sme hovorili v záverečnej tretine, keď sme prehrávali. Po druhej tretine dokázali Kanadania viesť, ale naši chlapci bojovali, hovorili sme, ešte sme neprehrali, ešte sme tento zápas neprehrali. A slovenský zázrak, slovenská rozprávka na severe Európy pokračuje. Naozaj nám sever Európy žičí, len si spomente na Petrohrad, spomente si na Göteborg alebo na Helsinky. Pred 9 rokmi sme tu získali svoju poslednú bronzovú medailu. Prečo nesnívať teraz jeden veľký sen, už teraz medailový? Nad týmto tímom, kde kto lámal pred šampionátom palicu. Mnohí hovorili, že sa ani nezachráni v skupine majstrovstiev sveta. Slovensko dnes postúpilo do semifinále medzi najlepšie svetové tímy, do kvarteta najlepších svetových tímov. Áno, v Helsinkách je už všetko pripravené na začiatok záverečnej tretej tretiny. Čo je horšie? Česi začnú presilovú hru. Na začiatku tretej tretiny ešte minútu a 19 sekúnd bude sedieť na trestnej lavici náš útočník Mário Bližňák. Zatiaľ dvaja vylúčení hráči, naši útočníci Juraj Mikuš a Bližňák. Viedli sme od 16. minúty po strele Miroslava Šatana, ktorý z uhla pekne poľade popodľavý betón brankára Kováča otvoril skóre, akciu založil Andrej Sekera, pekne mu prihral. Česi v druhej tretine mali prevahu streleckú i územnú. 31. vyrovnali po Plekancovom vyhratom buli Michael Frolik. Vyrovnal na 1-1. Čo je horšie, prišli sme o 6. obráncu, o Tomáša Starostu, ktorý má zajtra 31 rokov a nemáme podrobnejšiu správu, čo s Tomášom Starostom je. Hráme na 5 obráncov. Je to veľmi náročný zápas, nie len kvôli tomu. Česi hrajú ako o život a naši rovnako. Štvorica naši už je na rade. Kopecký, Radivojevič, Baranka a Sekera. Vhodené v strede klziska. Plekanec vyhral buli. Česi budú sa snažiť využiť túto presilovku na strelenie gólu. Krejčí rozohráva Plekancovi. Plekanec je v strednom pásme. Naši zatiaľ dobre držia vlastnú obranu tretinu. Plekanec, Česi roztáčajú. Teraz naozaj veľmi rýchlo tempo. Rozohrávka na pravú stranu, kde si nakolčoval do útočnej tretiny skúsený Petr Nedvied prihráva, ale výborne tam Andrej Sekera posúva Brankovi Radivojevičovi, ten potrebuje striedať. Samozrejme
Samozrejme sme 4, puk odpalujeme cez všetky čiary, zakázané uvoľnenie, to nebude ešte 40 sekúnd, pozeráme sa úplne na časomer, Česi idú opäť dopredu, opäť Plekanec, presilovková formácia Čechov, pravda už tam chýba Erad, zranený Erad, rozhodávka na modrú čiaru, na Blaťáka, Blaťák opäť Plekancový záver českej presilovky, pozor na Plekanca, Plekanec prihráva pred bránku, vynikajúco Mišo Hanzuš, prihrávka na Šatana, Miro korčuje sám, Miro musíš dať gól, Miro, gól! Miroslav Šatan v oslabení po prihrávke Michala Hanzuša, 23 sekúnd pred návrakom Maria Bližňáka, Miroslav Šatan, je to jeho zápas, je to veľký hráč a dnes to naozaj ukázal. 56. sekunda záverečnej tretiny, Miroslav Šatan dostáva v oslabení slovenský tím opäť do vedenia. Česi to rozohrávali v našom obranom pásme. Skvele to zachytil Michal Hanzuš. Jeden z najlepších brániacich hráčov NHL prihral Šatanovi a ten perfektným blafákom smerom doprava poľa neprekonáva českého brankára Jakuba Kováža. Slovensko opäť vyhráva nad Českou republikou o gól v pomere 2-1. Tak čo, vyhodíme ten puk do strednej tretiny Zdenochára tam zabojoval, snaží sa ten puk vyhodiť, už sa to podarí, vážení poslucháči, to nie je možné, Slovensko postupuje do finále majstrovstiev sveta, veľký sen Slovákov sa naplňa.